Porota v Talente sa znova parádne predvedie. Úspešnými môžeme byť aj mimo reflektorov. To je blbosť. Prečo? Úspech má byť viac. Najlepšia talentová show. Ten talent, to je od Boha. Bol to autentický. Wow! Pokračuje. To je zážitý na celý život. No tak to aj pre nás. Československo má talent. V stredu o 20:40 na Jojke.